Ahojte. Ahojte. Tu sme. Ja si zoberiem aj túto čarovnú paličku. Dobre, ahojte. Keď som mal 15 rokov, tak do môjho života vstúpili dvaja muži. A poznáte niekto toho vľavo? Andrej Sladkovič. Ten vpravo toho nemusíte asi poznať, a je to Jiří Kosek. Obaja napísali knihu. Ten vľavo napísal Sladkoviča a ten vpravo napísal knihu o programovaní. A ak prvý slajd sa pýtal, že aká kniha zmení život alebo zmenila život vám, tak obidve tieto knihy zmenili život mne. No a tá ľavá tým, že ja som bol vtedy v 5. ročníku 8-ročného gymka, bola taká fantastická vec, že čitateľský denník a povinné čítanie. Samozrejme, že sme to flákali, samozrejme, že potom pred odovzdaním na poslednú chvíľu sme to dávali dokopy. A zároveň si pamätám presne na ten moment, ako som v takom maličkom martinskom kníhkupectve, ktoré malo veľkosť tak tretinu tejto miestnosti, chodil niekoľko mesiacov okolo tej knihy, ktorá je na pravej strane, a ona stála 600 korún. To bolo moje dvojmesačné vreckové. A po tých pár mesiacoch som si ju nakoniec kúpil. Cestou v autobuse domov som ju prečítal prvé dve kapitoly a začal som programovať, alebo teda učiť sa programovať. A pár týždňov na to som rozmýšľal, že dobre, tak už som si urobil takú návštevnú knihu, že tam si mohol napísať, že ahoj Mišo, ako sa máš, to si mi napísal, že wow, super, ale to nebolo úplne také akože ono. No a tak mi napadlo, že mohol by som si urobiť nejakú databázu referátikov, kde si ich budem zbierať, a to bola vlastne prvá vec, ktorú som naprogramoval. Potom mi o pár dní napadlo, že možno by sa to dalo dať aj online, lebo ja som to mal len ako program vo svojom počítači, lebo to možno bude užitočné aj pre ďalších ľudí. Dal som sa dokopy s chalanom, ktorý mal už podobnú stránku, že referát.sk, a vydali sme sa vlastne na cestu, a dneska, keď sme sa aj s Daliborom bavili, že takže v roku 2000 sme si vlastne založili prvý startup, potom sme ho v roku 2004 exitovali. Obidve tieto slovička sme sa naučili tak o 10 rokov neskôr, keď začal startupový ošiala boom. No ale dôležité bolo, že obidve knihy ma vlastne pritiahli späť do toho Martinusu, kde chvíľu na to, ako sme tie referáty založili, tak som prišiel za bratmi Santusovcami, ktoré to kníhkupectvo založili a prevádzkovali. A spýtal som sa ich, že či by sme nevedeli nejako prepojiť tie stránky. Že možno keď si niekto toho, ten referát Sladkoviča prečíta, tak možno ho zaujíme natoľko, že by si chcel kúpiť aj tú knihu. Nebol to úplne dobrý biznis plán, očividne. A v každom prípade ponúkli mi, že oni už nejakú internetovú stránku majú, ale že chceli by lepšiu a že či by som ju neurobil ja. Mal som 15 rokov. Moja reakcia? Samozrejme, akože nie je žiadny problém, ja to zvládnem, však už programujem asi 4 týždne. A cestou domov som sa potil, rozmýšľal som, že preboha, ako vôbec urobiť nákupný košik, čo je DPH-čka, akým spôsobom to celé funguje. Ale bol to najsilnejší moment dôvery, aký som asi zažil, lebo oni obaja vyzerali celkom príčetne, a teda napriek tomu mi toto ponúkli. No a čakal nás rok roboty, kedy sme vymýšľali, to bol rok 2000, takže ešte neboli všetky startupy a barcampy a milión webov, kde sa naučíte, ako to robiť. Bolo to staré, dobré, vyskúšaj a nauč sa a uvidíš, že to aj tak nejde. Nakoniec sa nám to podarilo a 31. augusta 2001 o 15.00 sme spustili www.martinus.sk. A to bolo úžasný pocit. Sledovali sme 15.04, bing, prvá objednávka na Herbertovú dunu. A my sme hovorili, že wow, že 4 minúty to beží a už sa valia objednávky, že narazili sme na zlatú žilu, je to fakt, fakt super. No potom asi ďalšie 3 dni neprišla ani jedna objednávka. Ja som sa samozrejme až neskôr dozvedel, že to Santusovci sa dohodli s nejakým kamarátom, že ešte o tretej budeme spúšťať, prosím ťa, skús to, že či to funguje a nech mladý je šťastný, že aspoň niečo robil ten rok užitočné. Zafungovalo, pamätám si ten moment. V každom prípade, tak toto potom najbližšie roky vyzeralo.
To je graf našich obratov za prvé 4 roky. Nebola to, že nula, hej, upozorňujem, nie je to na tej bielej čiare, je to tenké nad tým, ale je to pre mňa strašne dôležitý graf, ktorý si často rád pripomínam, pretože toto je tá podstatnejšia časť, že to bol čas, kedy sme sa strašne veľa museli učiť, skúšať. A vlastne je dosť možné, že podľa dnešných startupových všetkých príručiek a všetkého, že by sme to vlastne v druhom, treťom roku asi mali pivotovať, alebo ja neviem, niečo iné urobiť. Našťastie sme sa ďalej učili a ten vývoj nejakým spôsobom pokračoval a pokračuje naďalej. No a v skrátke dnes teda prevádzkujeme 3 e-shopy, 11 kamenných kníhkupectiev, máme okolo 400 ľudí a tento rok smerujeme k 30 miliónom obratu. No ale tak, ako aj dneska už zaznelo od Miša, že začali sme ako kamenné kníhkupectvo, potom sme otvorili online, ten nám celkom vyrástol, potom sme zase mali pocit, že máme málo kontaktu s tými zákazníkmi, tak sme začali znovu otvárať kamenné kníhkupectvá, potom pridávať k tomu kaviarne. Ale že to všetko robíme preto, aby sme človeku, čitateľovi, zákazníkovi poskytli jeden zážitok. A to zážitok, pri ktorom si zamilujete knihy. A všetko, čo robíme, je marketing. Dneska sme tu na marketingovom štvrtku, ale ja nebudem hovoriť o tom, ako urobiť dobré PPCčka, ako urobiť parádnu kampaň. Pretože ja som presvedčený, že každý, kto ste vo firme alebo čokoľvek robíte, ste podnikateľ, tak čokoľvek, čo robíte, je marketing. Čokoľvek, čo robíte, je zákaznícky servis. A hlavne čokoľvek, čo robíte, je v prvom rade firemná kultúra. Ja sa sem tam pozerám, lebo si neviem, či si pamätám dobre tie slajdy vždy. A dnes sme v Jim Beam sa prechádzali akurát po chodbách a bavili sa o tom, že toto sú ich hodnoty a ja vám tiež poviem o našich. Ale keď sa nad tým akože ruku na srdce, tak nikto neprídeme na žiadne originálne, úplne unikátne hodnoty. Ono, keby sme to veľmi chceli vyextrahovať, tak sa všetky firmy a budeme točiť možno okolo 10 slov. To podstatné, čo je, že ako to každý mixujeme, ako to žijeme, a akými správaniami sa to prejavuje. Takže ja vám poviem o 4 našich hodnotách, ktoré sa snažíme dávať do vecí, ktoré robíme. V prvom rade je to, že je to vášeň. To znamená, ľudia u nás majú fakt radi niektorí dáta, niektorí účtovníctvo, naozaj existuje aj taký. Niektorí radi robia marketing, niektorí radi programujú, ale najviac ľudí v Martinuse úprimne miluje knihy. A to je niečo, ak sa vrátime k marketingu, čo bolo pre nás ešte také, že jedno z marketingových oslobodení, keď sme si povedali, že my budeme kníhkupectvo. A to bolo v dobe totiž, keď sme začali rásť a rozmýšľali sme samozrejme, že ako sa dá viac expandovať, ako sa dá viac využiť tá zákaznícka báza. A to oslobodenie bolo, že milujeme knihy a budeme kníhkupectvo. Pretože to nám zrazu dalo potvrdenie toho nášho majáka, vďaka ktorému potom, keď píšete mail, tak nemusíte napísať milý zákazník, ale môžete napísať milý knihomol. Vďaka tomu môžete robiť kampane ako denne prečítaných kníh, kedy sme povedali ľuďom, dneska nekupujte knihy, dneska čítajte. Je tu niekto, kto má doma nejakú, má doma všetky knihy prečítané? Nie, dobre. Takže 31. augusta, prosím vás, nekupujte žiadnu ďalšiu, ale proste čítajte tú, ktorú máte. Vďaka tomu môžeme robiť veci ako knižná šifra. A lúštil niekto? Vylúštil niekto všetky 64? Nie, tak choďte, vylúštite. Alebo knižná odisea. Druhá hodnota, žijeme človečinu. A jedna z našich najdôležitejších vecí je, že prístup je oveľa viac ako postup. Takže na našom zákazníckom servise nemáme tie skripty a spôsob, akým presne majú ľudia viesť rozhovor a milión predvolených odpovedí úplne na všetko, ale chceme v prvom rade s ľuďmi budovať vzťah. A ten vzťah je niekedy o tom, že porušíte to, čo
inde by bolo nastavené ako konkrétny presný proces, akým spôsobom ten telefonát, koľko by mal trvať a sledovať, že počuješ, prečo ti to trvalo 7 minút, nedalo sa to stihnúť za 5. Pretože to, aby človek budoval vzťah s tým zákazníkom, je oveľa dôležitejšie to, že či pri tom dodrží správny postup. No a takisto s tým súvisí sloboda a zodpovednosť. A hovorili sme tu aj o exponenciálnych firmách. A myslím, že naznačili sme aj slobodné firmy. A to je napríklad pre nás jedna z najväčších víziev, ako nechať ľuďom a dať čo najviac slobody v tom, čo robia. A tá sloboda sa veľmi ľahko prijíma. Všetci hovoria, že ja keby mi tak ten šéf toto nehovoril, alebo sakra, že toto by sme mali robiť inak a pofrfleme si medzi sebou. A veľmi ťažko sa zvykne prijímať potom tá zodpovednosť tým, že jasné, tak poď do toho, zmeň to, nes za to aj tú zodpovednosť, ale urob to. Tretie je wow. A teraz nie v tom, zmysle, že musíme robiť nejaké najbombastickejšie veci a úplne tie najväčšie prekvapenia. Ale ja mám veľmi rád pravidlo, že radšej sľub menej a prinies viac. A jeden z príkladov, ktorý mám strašne rád, je to, že pred pár rokmi v jednej objednávke bola takáto poznámka. Je to zhruba moja stá objednávka. Prosím vás, nemohli by ste mi na balík nakresliť delfína? Kolegovia si toto všimli. Ja som sa o tom dozvedel z Facebooku. A toto bol výsledok. Dali sme to na Facebook, že to je aké super. No, to bol výborný nápad na Facebook, pretože potom každý deň chodilo desiatky objednávok, že prosím vás, nakreslite mi hento, hento. A kolegovia ďalej kreslili. A jedna z mojich najobľúbenejších bola, že nám prišla objednávka pred Vianocami, že želám vám krásne Vianoce a veselého Silvestra. Prosím, namalovali by ste mi k tomu niečo? Kolega neváhal a namaloval Vianoce so Silvestrom. A to... Na toto nemáme postup, na toto nemáme žiadny proces, na toto nemáme žiadny checklist. Toto sú tie veci, ktoré sa začnú diať, keď ľudia majú slobodu a tú možnosť robiť tie veci. No a štvrtá vec je byť stále lepší. Lebo som presvedčený, že nikdy nebudeme dokonali a nikto nie je dokonalý. A práve pre nás, niekto sa ma tu dnes pýtal, že aký je taký akože veľký cieľ teraz Martinusu, alebo že čo ideme, čo je taký veľký projekt, na ktorom robíme, kde chceme byť za pár rokov. A ja teraz so všetkou vážnosťou a tak poviem, že no ja akože úprimne neviem, ja viem, že možno by som to mal vedieť presne ako veľký, ja neviem, CEO, alebo tak povedať, že toto je náš 5-ročný plán. Do 5 rokov zdvojnásobíme tržby a dosiahneme toto a toto. Ale pre nás byť stále lepší je cesta. Tá cesta je dôležitejšia ako cieľ. Vždy sme sa snažili v prvom rade byť lepší, nie nevyhnutne najväčší. A ja som pred pár rokmi do nejakého rozhovoru tak povedal, že mám v mobile nejaký zoznam, kde mám asi 400 nápadov, ako zlepšiť Martinus. Ja som si ten zoznam včera prechádzal, má 1289 riadkov. Chvála Bohu, že väčšina z tých riadkov je len tam a nedostala sa na svetlo sveta. Ale vec, ktorej sa desím, je, keď tie riadky prestanú pribúdať alebo sa začne to číslo zmenšovať a nebodaj sa dostane na nulu. A ja chcem strašne dúfať, že taký deň nenastane. Pretože každý jeden deň, každá jedna vec sa dá robiť nejakým spôsobom lepšie. A to je to, čo nás na tom najviac baví. No a teda nie je to všetko len ružové. A Martinus niektorí považujú a označujú za love brand a ľudia sa k nám mnohí hlásia, úplne nadšení, že idem robiť pre Martinus. A niekedy ich sklameme. Pretože ten marketing je strašne silná vec. To je veľmi pekný obal, ktorý ešte keď znásobíte tým, že človek tam chce niečo vidieť, tak on to tam uvidí. A nie vždy je to tak, ako to navonok vyzerá. A my si to uvedomujeme.
Takže sami niekedy sa snažíme pracovať s tým, že to je super a strašne nám lichotí, že ľudia chcú u nás robiť a myslia si o nás toto. Ale snažíme sa niekedy až ako povedať im, že počujete, decka, aj my pravidelne zlyhávame. Ak tu hovorím o štyroch hodnotách, tak garantujem vám, že každý deň nájdeme x oblasti, kde by sa dalo povedať, že juj, Mišo, ale toto bolo naozaj wow, alebo toto bola človečina, alebo akože toto bol prejav toho, akú máš vášeň pre to, čo robíš. A je strašne dôležité si to neustále pripomínať. A rád hovorím, že Martinus jednak nie je firma pre každého. Nie preto, že by sme mali jediný spôsob, že by sme si mysleli, že to, ako to my robíme, je to jediné správne, ale je to naše. A myslím si, že úspechom každej firmy, akejkoľvek firmy, je v prvom rade to, či dokáže dať dokopy partiu ľudí, ktorí cítia nejakú vec nejakým konkrétnym, ale zároveň unikátnym spôsobom. Pretože na konci dňa toto budeme mať len také, aké si to spoločne urobíme. No a či robíme na tom, aby sme mali vyšší zisk, väčšie obraty, možno viac kníh kupectiev, chceli by sme to? V pohode. A robíme na tom, ale tá dôležitá otázka je, že prečo? A tá u mňa presahuje to, že tie veci samé o sebe by boli cieľom. Niekto raz krásne povedal, že zisk je ako dých človeka, že tiež nežijeme preto, aby sme dýchali, ale bez toho, aby sme dýchali, tak by sa nám veľmi ťažko žilo. A tým pádom my všetky tie veci považujeme za úžasný nástroj, ako môžeme skúšať nové veci, snažiť sa robiť veci stále lepšie, ako prinášať k ním stále viac ľuďom. No a toto je krásny citát, ktorý som našiel niekde v novinách. Má takmer 30 rokov a Miro Santos to hovoril, zakladateľ Martinusu, to hovoril v jednom z prvých rozhovorov, že keď sme zakladali Martinus, tak o knihách sme vedeli len to, že sú na čítanie a že ich máme radi. A myslím si, že za tie roky sme sa o knihách naučili aj niečo viac, ale stále ich máme strašne radi. A pretože sme presvedčení, že knihy dokážu meniť život, ja som toho teda sám pre seba chodiacím dôkazom, že naozaj tá kniha bola najlepšia investícia v mojom živote. A zároveň si myslíme, že knihy, ktoré dokážu ľudí inšpirovať, posúvať, dajú im možnosť relaxovať, naučiť sa niečo, pomáhajú vytvárať ľudí, ktorí môžu posúvať dopredu aj svet okolo seba. A jedný z tých najdôležitejších ľudí, kde podľa nás treba začať, sú deti. Pretože každý deň tým, čo robíme, ako robíme, robíme malé príbehy. Nič grandiózne, ale to, ako zdvihneme telefón, to, ako niekomu odpíšeme, to, ako niekomu možno nakreslíme delfína na balík, aj to, ako niekomu urobíme chybu a pošleme mu... Čo sme to, Maťo, poslali raz? Kamasutru miesto Biblie? Áno, a keď sa darí, tak sa darí. Takže nie je to len o tých úžasných veciach, ale že ten najdôležitejší príbeh je pre nás krajina čitateľov. A chcem tu apelovať týmto na všetkých rodičov alebo budúcich rodičov, ktorí tu sú, že podľa mňa ten najväčší dar, ktorý dokážeme deckám dať, je urobiť z nich čitateľov. Až 20 minút denne s nimi čítať je podľa mňa jedna z najlepších vecí, ktoré im viete dať. Je úplne jedno, kde tú knihu kúpite, alebo vytiahnete z poličky, alebo ju pôjdete požičať do knižnice. A môj najväčší sen je, aby sme naozaj boli Slovensko, ktoré je lepšie aj vďaka knihám. Takže ďakujem vám.